Na Slovensku máme nového beauty hráča, ktorý podľa môjho názoru zamieša kartami medzi ostatnými kozmetickými sieťami. Dajte mi do komentov vedieť, čo si o tom však myslíte vy. Túto predajňu som objavila v Avione. Je to Müller predajňa, je naozaj obrovská, s obrovským sortimentom. Našla som tu značky, s ktorými som kedysi pracovala, ktoré poznám, ale ktoré medzi tým vynovili svoj šat, ako je napríklad Makeup Factory, ako je Mua Makeup Academy, napríklad Belka je tu kompletná. Našla som tu veľmi peknú paletku rozjasňovačov. Sami usúdite, že je naozaj príjemná a Belka je teda hypoalergénna značka a majú tam veľmi dobré ceny. Majú tam aj klasické značky ako je L'Oreal, Maybelline a podobne. Toto je to Mua Makeup Academy a potom ešte čo tu uvidíte a čo ma teda zaujalo, je aj značka Milani. Tí majú krásne líčka a konečne ju vidím akoby v celej svojej kompletnosti a budem môcť teda vyskúšať, čo tam majú. Clinique Stojan má všetky testery. Toto teda musím povedať, že je veľký rozdiel oproti iným predaniam. Tu sú gumky, sponky, takisto veľmi slušný výber elektroproduktov, ako sú kulmy, ako sú žehličky a tak ďalej. Poháre, termohrnčeky, tých je tu obrovský výber. Vyzerajú ako Stanley poháre. Neviem konkrétne, či to je tá značka, ale podľa mňa nie, pretože Stanley sa mi zdá, že je trošku drahšia značka. Je tu Quantum akoby takých domácich potrieb. No a ideme ďalej, vraciam sa naspäť ku kozmetike, ktorá ma teda akoby zaujala najviac. Je tu veľa prírodnej dekoratívnej kozmetiky, ktorú ja som už videla v iných predajniach, napríklad v Chorvátsku, ako je napríklad táto Lavera. Je tam čo určite pozerať. Annemarie Berlind. Toto ma zaujalo veľmi, pretože značku poznám. Kedysi som s ňou mala veľmi peknú spoluprácu. Oni majú veľmi peknú skincare a teda úplne inovovanú dekoratívnu kozmetiku. Máte tu nuxe a tak ďalej. Je toho strašne veľa prírodných kozmetik na vlasy i na telo, kopec aktívnych látok a tak ďalej. Ako vyberať je naozaj, že z čoho? Dajte mi do komentov vedieť, čo ste tam vy objavili. Toto konkrétne je značka Revolution. Decká moje sa tmolili medzi regálmi so školskými potrebami, kde boli ako nádherné školské tašky a podobne, takže ak budete potrebovať nejaký darček pre svoje dieťa alebo pre niekoho, tak tam zabehnite, lebo tam nájdete také tie všelijaké dievčenské krásne veci, ktoré každú jednu babenu maličku veľmi potešia. Je tu aj Dermacol Stojan, čo ma príjemne prekvapilo. No a nájdete tam tiež aj také tie selektívne značky, ako je Yves Saint Laurent, ako je Lancôme, samozrejme Estée Lauder, ale s kompletnými testermi. To opäť pripomínam a je to aj moje obľúbené Shiseido. No a nakoniec viem o tom, že otvárajú predajne, alebo už otvorili predajne aj v iných predajniach Slovenska a bude to ešte viacej. Sleduj môj profil na Facebooku, Instagrame i na YouTube.